V Biblii je niekoľko významných obrov a postáv, ktoré sú spojené s obrovskou silou a neobyčajnou výškou. Tieto postavy sú považované za nadprirodzené bytosti, ktoré sa objavujú pred príchodom Izraelitov do zasľúbenej zeme alebo ako nepriateľské národy, ktoré sú porazené Božou mocou. Tu sú niektoré z najznámejších obrov spomenutých v Biblii. Goliáš, najznámejší biblický obor, pochádzal z Gat, Filištínci. Popis. Goliáš bol obor, ktorý sa postavil proti Izraelitom a vyzval ich na súboj s cieľom zvíťaziť nad Božím ľudom. Bol veľmi vysoký s výškou okolo 2,9 metra. Fyzické vlastnosti. Goliáš mal neuveriteľnú výšku a veľkú zbroj, ktorá svedčila o jeho sile a neporaziteľnosti. Verš Samuel 17.4. A vyšiel z tábora Filištíncov obor, ktorého meno bolo Goliáš, z Gatu, ktorého výška bola 6 lakťov a palec. Samuel 17.45. A David riekol Filistínovi: Ty ideš proti mne s mečom a kopijou a s oštepom, ale ja idem proti tebe v mene Hospodina zástupov, Boha vojska Izraela, ktorého si pohanil. Osud. Goliáš bol porazený Davidom pri boji, kde ho David zabil jediným úderom kameňa do čela, čo symbolizovalo Božiu moc nad najväčšími nepriateľmi. Og kráľ Basanu. Obor z Rafaimov pochádzal z Basan. Popis. Og bol posledný kráľ z Rafaimov rasy obrov. Jeho posteľ bola neuveriteľne veľká, merala 9 lakťov dĺžky, približne 4,1 metra. Fyzické vlastnosti. Og bol považovaný za jedného z najväčších a najvýraznejších obrov, ktorého výška a veľkosť postavy boli známe po celej krajine. Deuteronómium 3.11. Iba Og, kráľ Basanu, zvyšok Rafaimov, bol ešte živý. A hľa, jeho posteľ z železa, je v Rabate, synoch Amonových. 9 lakťov je dlhá a 4 lakte široká podľa lakťa muža. Og bol porazený Mojžišom a Izraelitmi počas ich vojny proti kráľovstvu Basan. Tento boj ukázal, že Božia moc je silnejšia než každý fyzický nepriateľ, aj keď je nadprirodzene silný. Nefilim, obrie bytosti spojené s dcérami ľudí, pochádzali z predpotopná doba. Nefilim sa spomínajú ako obrie bytosti, ktoré vznikli, keď synovia bohov, niektorí veria, že to boli padlí anjeli, sa spojili s dcérami ľudí. Fyzické vlastnosti. Tieto bytosti boli obrovské a silné s popisom, že boli hrdinami a mocnými bojovníkmi v predpotopnej dobe. Genesis 6.4. A boli na zemi obry v tých dňoch, a aj potom, keď sa synovia Boží zmiešavali s dcérami ľudí a rodili im deti. To boli hrdinovia, ktorí boli kedysi známi. Nefilim, ako aj ostatné zlé bytosti, boli zničení potopou, ktorú poslal Boh ako súd nad ľudským hriechom. Potopa bola spôsobom, ako Boh očistil zem od neprávosti a zla. Itaj, obor so 6 prstami. Popis. Itaj bol obor, ktorý mal 6 prstov na každej ruke a nohe. Tento detail ukazuje, že obry v Biblii boli často neobyčajné bytosti, ktoré sa vyznačovali neštandardnými fyzickými vlastnosťami. Fyzické vlastnosti. Itaj mal 6 prstov na každej ruke a nohe, čo ho robilo ešte impozantnejším. 2. Samuela 21.20. A v ďalšom boji s Filistíncami bolo tam aj niečo divného. Obor, ktorý mal 6 prstov na každej ruke a 6 prstov na každej nohe, 44 prsty, a aj on sa pokúsil zabiť Izraela. Itaj bol porazený Izraelitmi, čo ukázalo, že aj obry, hoci veľkí a silní, môžu byť porazení Božou mocou. Bratia Goliáša, obry v Gatu, pochádzali z Gat, Filištínci. Popis. Goliáš mal podľa niektorých verzií aj bratov, ktorí boli tiež obrami. Títo obry sa spomínajú v 2. Samuelovej 21, 16, 22 a 1. Kroník 24, 8. Fyzické vlastnosti.
Goliášovi bratia boli podobne veľkí a silní, a niektorí z nich mali 6 prstov na každej ruke a nohe, podobne ako Ittaj. Osud. Títo obry boli porazení Davidom a jeho mužmi. Verš 2. Samuel 21, 16 až 22. A bolo tam aj ešte niekoľko obrov, ktorí sa pokúsili pomstiť Goliáša, ale všetci boli porazení. Goliášovi bratia boli porazení v boji, čo znamenalo víťazstvo Božieho ľudu nad týmito silnými nepriateľmi. Obry v Biblii boli neobyčajne veľkí a silní, často spájaní s nepriateľmi Božieho ľudu, ktorí sa postavili proti Božím plánom. Všetky tieto príbehy ukazujú, že Božia moc je silnejšia než akýkoľvek nepriateľ, nech je akokoľvek veľký a silný. Tieto biblické postavy, ako Goliáš, Og a ďalší obry, slúžia ako symboly toho, že aj tie najväčšie výzvy môžu byť porazené Božím zásahom.